Takže ako bude len sa hovorený tento kanál, takže ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa na Radoliska a dúfam, že tešiť, lebo toto je dúfam, takže podľa mňa najlepšie, že by som si takto dal na video, lebo chcem vlastne vedieť potom dopredu, že ako to bude potom vyzerať. Hej, OK, lepšie, že by som každý pondelok by som vydal jedno video, potom v piatok by som vydal short a potom by som vlastne za mesiac by som mal vlastne 2 videí, za mesiac vydal 6, sú dobre, takže aspoň máte takúto informáciu, by som dával takéto pozadie do tohto videa, lebo ja nemám už ani nápady na nič. Hej, ja som proste rád, že mám niečo a že niečo mám, hej, a proste myslím, že mi toho postačí, lebo asi kámo, ja nejdem byť úplne nejaký slavný youtuber, je to sedia viem, ale no takže ja ju takže takto a vychádzate aj videá s mojimi kamarátmi, lebo máme novú kruhu, to je ako sa to volá Radoliska Crew a dúfam, že sa vám to bude páčiť, lebo budú vychádzať bombové videá tento rok, lebo tento rok som nahypený. A okná ako vyzerať budem používať Google prekladač, lebo si nechce modliť môj hlas. Ach, no tak to je asi všetko, čo som vám chcel povedať. A kámo, keď sa teraz pozerám na ten zoznam, také dosť veľký, hej. Na svete wow, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak dajte 10 lajkov a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak čau, ešte niečo pracujeme aj na nejakých filmoch, hej, takže máte sa ľudia vy sa máte na čo tešiť, budú vychádzať z hier Roblox, Minecraft a Fortnite. Dobre, tak čau.